Dobrý deň, včelári. Dnes by som vám chcel predviesť 6 kazetový zvratný automat od výrobcu Minelli na rámikovú mieru B. Vždy pri kúpe kazetového medometu si dobre pozrite, ako je robený koš. To znamená hrúbka, hustota výpletu, hrúbka osy stredovej, obruče, aby ste potom neboli nepríjemne prekvapení. Ovládanie týchto medometov je veľmi jednoduché. Teraz vám ukážem, ako sa nastavuje rýchlosť a čas. Po zapnutí do siete vám naskočí na paneli tento odkaz. Stlačíme set. Nabehne prvá rýchlosť. Tu vám ukazuje 40%. To znamená, môžete si rýchlosť zvyšovať alebo znižovať. Môžeme si dať nižšiu pre mňa za mňa. Stlačíme doprava, nabehne prvý čas. Týmto časom sa budú otáčať rámiky pri prvom pomalom točení. Môžeme si to dať povedzme 15 sekúnd. Druhá rýchlosť, týmto sa budú rámiky dotáčať. Môžeme ostať na 70. A druhý čas 10 sekúnd. To na ukážku úplne stačí. Potvrdíme set. Teraz je medomet nastavený podľa nášho želania. Stlačíme štart. Vidíme prvý cyklus zo 4, točí sa doprava. Čas sa odpočítava, aby sme vedeli, koľko nám ešte dokonca ostáva. Rýchlosť je tých 37. Pri týchto kazetových medometoch je veľmi dôležitý aj výkon motora, pretože samotné tie rámiky majú dosť veľkú váhu a funguje to, je to čistá centrifuga, takže tam vznikajú dosť veľké ostredivé síly. Prepne sa vám to druhý cyklus zo 4 doľava, znova sa odpočítava čas, točí sa to istou rýchlosťou. Počkáme, pokiaľ to dojde, automaticky sa prepne na tretí cyklus, v tejto istej, touto istou stranou vidíte, že zrýchlil a točí na rýchlosť tých 70%. Zastane. To je tretí zo štvrtého cyklu. Preto je potrebný veľmi dobrý výkon motora, pretože kvôli tej váhe dobrzdovanie, aby ste nemuseli čakať niekoľko desiatok sekúnd, pokiaľ vám tie rámiky, teda kazety, zastavia. Prepne sa na tretí zo štvrtého a hneď ide to istou rýchlosťou. Minelli používa vysokokvalitné nerezové ocele od nemeckej firmy ThyssenKrupp a je na ne 10-ročná záruka. Medomet zastane, kazety sa vrátia do pôvodného smeru a cyklus je ukončený.